Prajeme si krásny deň. Máme 21. februára, najkrajší deň nášho života. U nás veľmi fučí. Dokonca by bolo vhodné aj slovo, že strašne fučí. Lebo fučí až strach. A u vás? Ako? Ale slnečko svieti. Tak je to OK. 21. Dnes. Darom sme dostali z 21-tky energiu svet. Energiu sveta, otvorenia sa svetu, zdieľania. A 2 plus 1 je 3, komunikácia. Zároveň z tej 21-tky máme schopnosť diplomacie dneska pri tej komunikácii. No a túto energiu v podstate kultivujeme, tú energiu komunikácie, pretože ju máme trojku aj v poslaní, ale tam je z 12-tky. A 12-tka to je nové videnie, otočenie situácie, odbrzdenie a zároveň aj tá komunikácia, narábanie s mysľou, so slovom, jemná ženská energia. Takže kód dnešného dňa je 3, 3, 6. A 6-ku máme v kľúči, v ceste. A 6-ka to je krása, láska, harmónia. Čo by povedala láska? No a zároveň aj spojenie. Tak to celé preložíme do praktickej reči, zložíme tie puclíky do jedného obrázku a vyjde z toho takáto rada, takýto tip na dnes. Dnes komunikuj, kávičkuj, druž sa. Spoj sa s ľuďmi, s ktorými sa potrebuješ alebo chceš spojiť. Pozvi ich na stretnutie, a to stretnutie si užite v družnej a láskyplnej komunikácii. Zároveň je dneska dobrý deň na odkomunikovanie vecí, ktoré si už odkladala dlho, lebo sa ti do toho nechcelo. Prípadne aj nejaké vykomunikovanie vecí na úradoch alebo nejaké písomnosti úradné. Pokiaľ potrebuješ, tak dneska sa ti to bude dobre robiť, dobre písať. No a dnes vás pozývam na číslohranie s Dankou o 11.11. Budeme o 10. O kole osudu, o tarotovej karte 10, kolo osudu, kolo šťastia. Tak sa na vás tešíme. No a viac nájdete v školičke a dnes teda, posledné dni tam máme také hodne hlboké debaty, tak dnes v komentároch aj odpoveď na to, ako je to s tým čistením vlastných a s čistením cudzích rán, bolesti z rodových línií, bolesti z kolektívneho vedomia. Tak som to tam teraz akorát písala Katinke do školičky, tak si mrknite. Krásny deň.